Je 17. august, utorok. Na rade sú krátke správy. Včera večer sa stala dopravná nehoda na kruhovom objazde pri firme Deleze v Novej Pazove, pri ktorej zomrel 39-ročný muž zo Zemunu. Ako sa dozvedela RTV Stará Pazova v dome zdravia doktor Jovan Jovanovič z Maj, muž šoferoval motorku a schádzajúc z nadjazdu pri kruhovom objazde, zrejme stratil kontrolu nad dopravným prostriedkom, následkom čoho spadol z motorky a vážne si poranil hlavu. Nehoda bola hlásená o 20:30 a 35 minúte. Na miesto okamžite vyštartovala rýchla zdravotná služba, no ani po 45-minútovej resuscitácii sa nepodarilo šoféra zachrániť. Od včera bolo na území okresu Sriemska Mitrovica zaregistrovaných 5 dopravných nehôd. Prejdime na agentúrne správy. Štátna delegácia dnes pobudla v mestách Užice, Bajina, Bašta a v turistickom stredisku Mečavnik, Drvengrad. S predstaviteľmi týchto obcí, ako aj s občanmi, sa stretol prezident Alexander Vučić, minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič a minister mládeže a športu Váňa Udovičič. Najprv otvorili športovú halu Krčagovo, na výstavbu ktorej vyčlenili 1 250 000 eur a ktorá je prispôsobená aj pre osoby s postihnutím. Prezident mladým športovcom daroval basketbalové lopty a prisľúbil aj volejbalové, pričom poukázal na význam športu v živote každého človeka a zdôraznil, že všetci musia vedieť víťaziť, ale aj prehrávať. Vučić avizoval aj nové infraštruktúrne projekty v tejto oblasti, ktoré ovplyvnia turizmus a prilákajú ďalších investorov. Následovala návšteva zdravotného strediska Užice, do ktorého vláda zainvestuje 80 miliónov dinárov a potom mali pobyt v Bajinej Bašte, kde po rozhovoroch s občanmi navštívili spoločnosť Rolomatic. 40 000 dávok vakcíny Sputnik V daruje Srbsko občanom Libanonu. Dodávku im doručil minister zahraničia Nikola Selaković, ktorý je na dvojdňovej návšteve tohto štátu. Na letisku v Bejrúte ho uvítala ministerka zahraničia Zeina Akarová a počas pobytu v tejto krajine náš minister absolvuje viaceré stretnutia na najvyššej úrovni. Okrem prezidenta, premiéra a predsedu parlamentu bude Selaković hovoriť aj s predstaviteľmi tamojšieho vojska, misie Spojených národov, ako aj s príslušníkmi vojska Srbska, ktorí pôsobia na území Libanonskej republiky. V Srbsku dnes odštartovalo očkovanie treťou dávkou vakcíny. Prvými kandidátmi boli osoby s oslabenou imunitou, chronickí pacienti, občania s transplantovanými orgánmi a seniori vo veku nad 70 rokov. Medzi priority patria aj zamestnanci a užívatelia služieb gerontologických stredísk, zdravotných ustanovizní a inštitúcií sociálnej ochrany, ako aj cestujúci v medzinárodnej doprave. Z vlastnej iniciatívy môžu byť očkovaní aj občania, ktorí na očkovacie miesto prinesú potvrdenie o prijatí druhej dávky vakcíny, ktorá prebehla minimálne pred pol rokom. Ostaneme pri korone. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS, na území celého Srbska bolo za posledný deň testovaných 13 695 ľudí, z nich 1484 malo pozitívne výsledky. Na území Staropazovskej obce je momentálne 39 aktívnych pacientov s diagnózou koronavírus, dozvedá sa RTV Stará Pazova z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Takmer všetky prípady nakazenia boli odhalené len teraz v minulých dňoch, čo je zreteľným ukazovateľom, že aj v našej obci nastupuje nová vlna. Medzi novými nakazenými sú najčastejšie osoby neočkované vo veku 30 až 40 rokov. Z Ústavu pre vydávanie učebníc informujú, že sú pripravení na začiatok školského roka. Vítajú ho s pripravenými učebnicami pre všetky vekové kategórie žiakov a stupne vzdelania, uviedla manažérka Ústavu Jelena Ivanovičová a zdôraznila, že ceny sa oproti minulému roku nezmenili. Podľa jej slov sú všetky tlačené učebnice už v kníhkupectvách a elektronické vydania sú už na webovej stránke. Ivanovičová osobitne vyzdvihla, že sa im podarilo pripraviť aj najnovšie vydania pre triedy, ktoré boli reformované a ceny zostali rovnaké. Ako hovorí, priemerná cena učebníc pre žiakov základných škôl je 750 dinárov a pre stredoškolákov okolo 900 dinárov. Komplety učebníc pre jednotlivé ročníky sa pohybujú od 4800 do 9400 dinárov v závislosti od ročníka. Najlacnejší je komplet pre 4. ročník základných škôl a najdrahší pre 6. ročník. Ústav ponúka kupcom, rovnako ako v predchádzajúcich rokoch, rôzne formy výhod pri platení. Okrem hotovostnej platby umožňujú aj využitie platobných kariet či odloženie platby na pol roka prostredníctvom šekov.
Slovenské národné slávnosti v Bačskom Petrovci sa skončili, no ešte stále sa o nich hovorí a píše, a to aj v Bratislave na Úrade pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Na svojej oficiálnej webovej stránke dnes uverejnili článok, ktorý vyzdvihuje nielen toto tradičné podujatie v Petrovci, ale zároveň poukazuje na hodnoty, ktoré si vojvodinskí Slováci zachovali a dodnes ich starostlivo pestujú. V článku je uvedená citácia predsedu vojvodinskej vlády Igora Miroviča, ktorý okrem iného povedal: "Význam Slovákov v etnickej, kultúrnej a konfesionálnej rozmanitosti Vojvodiny a Srbska, na ktorú sme všetci hrdí, je výnimočný a tradícia, zvyky, svojská kultúra, známe maliarstvo, krásne kroje a príslovečná usilovnosť a pracovitosť Slovákov sú jedny z najkrajších príznačností našej rozmanitosti." Predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milan Ján Pilip poukázal aj na jedinečnosť a neopakovateľnosť príbehu tunajších Slovákov, ako aj príbehu našich predkov, ktorí v týchto priestoroch v kontinuite žijú už takmer 3 storočia. Celý článok si môžete prečítať na stránke usz.sk. A aj v rámci športu ostaneme pri slovenských národných slávnostiach, ktoré sa cez víkend konali v Bačskom Petrovci. Ponúkame príspevok od kolegu Jaroslava Zaďka a pripomíname, že v rámci súťažných zápasov stolní tenisti zo Starej Pazovy získali krásne druhé miesto. Posledný deň slovenských národných slávností je tradične zameraný na športové podujatia. Nebolo inak ani tohto roku, keď na boisko vyšli početní športovci. Prví sa zobudili rybolovci, ktorí už v ranných hodinách hodili udičky do kanálu pri rybárskej chate. Kým jedni pozerali na plaváky, druhí sa na pobreží dívali do kotlíka. Živá hudba len dodala šmrnc celej atmosfére a tak ako obvykle z Petrovského kanála sa sálala veselá nálada. Ja som prespokojný osobne. Dnes, čo sme tu my vyjadrili alebo čo sme odrobili, je to ten náš maximum dnes. To znamená, od tohto viacej nemôžeme, to je fyzicky nemôže toto viacej od tohto, čo sme spravili dnes. Takže prespokojný som, pretože ľudia to pekne, sami členovia združenia to pekne vyniesli, krásne. Ľudia už vyniesli, ako vyniesli, pretože ryba nám veľmi rýchle odišla, viacej od toho nemôžeme. Takže pekne, no, ja som spokojný celkom. Koľko je účastníkov v lovení rýb a koľko je vo varení paprikášu? 10 momsov sme mali tu, s tým, že 8 mali predstaviteľov v rybárení a 10 varili rybací paprikáš. Celkom stačí. Po tej jednoročnej prestávke náš maximum je 13, aby sme 13, ako sme prijali, ale toho roku by sme 13 možno nezvládli. Takže toto je taký maximum za tento rok, ktorý je celkom stačí a myslím si, že do roka sa budeme myslieť trošku inak organizovať. S návštevnosťou ste spokojní? Prespokojní. Myslím, nie že prespokojní, ale už ja myslím, že si tu ľudia trošku aj chytili zvyk a že sa tu dobre sa tu cíti, lebo sa tu cíti ako doma, vidíte aj sami. My sme tu všetci oblečení, ako keby sme na plážu išli, alebo niečo doma robili, niečo celkom desiate, takže myslím si, že tá atmosféra plýva na to, aby to ľudia sa každý rok zoskupovali väčšom množstve, ale hovorím, že toto je náš maximum. Do na roku budeme myslieť, rozmýšľať, čo budeme robiť ďalej. Na slovenských národných slávnostiach nechýbal ani futbal či cyklistika a tak sa aj tohto roku slávnosti niesli aj v znamení výroku v zdravom tele, zdravý duch. A ešte jedna smutná správa. Včera vo veku 65 rokov nečakane umrel jeden z najväčších fotoreportérov nielen v Srbsku, ale aj v širšom regióne, Jaroslav Pap. Narodil sa 7. júla v roku 1957 v Laliči. 25 rokov bol fotoreportérom Novosadského dnevnika, posledných 7 rokov pôsobil v agentúre Tanjuk a od roku 2018 aj v rádiotelevízii Vojvodiny. Počas svojej bohatej kariéry sledoval a fotil rôzne udalosti od lokálnej po medzinárodnú úroveň s dôrazom na búrlivé udalosti, ako sú vojny vo viacerých štátoch či živelné pohromy. Vystavoval na viac ako 60 samostatných aj kolektívnych výstavách, bol viackrát vyhlásený za fotoreportéra roka a získal rad prestížnych ocenení, a to nielen v Srbsku, ale aj v zahraničí. Čest jeho pamiatke. V
stredu polooblačno, do obeda viac oblakov, po obede viac slnka. Bude o pár stupňov menej ako dnes, len od 11 do maximálnych 24, čo je príjemná zmena po veľkých horúčavách. Mierny vietor prevažne zo severu. A ešte 4 ženské mená, ktoré oslavujú meniny dnes a zajtra. Dnes sú vo vojvodinskom kalendári mená Michaela a Milica, zajtra Helena a Elena. Dámy, všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.